Stmieva sa, je večer. U Nastasii Filipovny sa schádza spoločnosť. Čudná a plná rozporov, ako ona sama. Krásna spoločnosť. Nastasia Filipovna. Knieža Myškin, tu sú moji starí priatelia. Generál a Afanasij Ivánovič a všetci ma chcú vydať. Povedzte mi, čo myslíte? Vydať sa či nie? Ako vy poviete, tak urobím. Za koho? Za Gavrilu Ardalionoviča Ivolgina. Nevydávajte sa. Tak sa i stane. Gavrila Ardalionovič. Počuli ste, ako knieža rozhodol? Počul, ale dovoľte... To je aj moja odpoveď. A teraz som s tým skoncovala raz navždy. Nastasia Filipovna, v takej chvíli všetko ukončiť vtipom, to je vážna vec. Vec cti a srdca. Nerozumiem ti. Prečo vtipom? Či to nie je vážne? Počuli ste, ako som povedala kniežaťu. Ako vy poviete, tak sa stane. Keby bol povedal áno, bola by som dala súhlas, ale on povedal nie. Celý môj život visel na vlásku. Čo ešte môže byť vážnejšie? Ale knieža, čo s tým má knieža spoločného? A ktože je vlastne ten knieža? Kto? Prvý človek, ktorému som v živote uverila. On na prvý pohľad uveril mne a preto ja verím jemu. Potom už neostáva nič iné, len aby som Nastasii Filipovne poďakoval za neobyčajnú delikátnosť, za ako ona so mnou zaobchádzala. Tak sa stalo. Pravda, že muselo aj stať. Ale knieža si v tejto veci... Ostrý zuby na 75 000, ktoré Tocký sľúbil tomu, kto si ma vezme. To ste chceli povedať. Nezapierajte, práve to ste chceli povedať. Zabudla som doložiť. Tých 75 000 si vezmite, Gaňka. A vedzte, že vás prepúšťam zadarmo. Bolo toho dosť. Aj vy si musíte konečne oddychnúť. Zajtra to už pôjde podľa nového poriadku. No dnes oslavujem narodeniny a môžem si robiť, čo chcem. Po prvý raz v živote. Nastasia Filipovna. Nastasia Filipovna. Aha, tu je rozlúštenie. To je Rogožin a jeho 100 000. Dodržal som slovo. Doniesol som. Dodržal si slovo? Chlapík, posaď sa. Toto je páni 100 000. Všetko v tomto ušpinenom balíčku. Nedávno ma preplácal. Začal s 18 000, potom odrazu skočil na 40 a potom rovno na týchto 100. Kričal ako šialenec, že mi večer prinesie 100 000. A dodržal slovo. A že som ťa tuto, Gaňka, tak doťahovala, to len preto, že som na ostatok naschvál chcela vidieť, pokiaľ si schopný dôjsť. A naozaj si ma prekvapila. Čakala som všeličo, ale toto predsa len nie. Už či si ma mohol naozaj vziať a vedieť pri tom, že generál mi dával drahé dary. A Rogožin, ten sa o mňa jednal priamo v tvojom dome, pred tvojou matkou a sestrou. Rogožin mal naozaj pravdu, keď vravel, že sa za 3 strieborné budeš plaziť po bruchu. Plazil by sa. Gaňka, keby si od hladu umieral, ale ty vraj dostávaš celkom slušný plat. Nehanebník. Ja som nehanebnica, ale ty si ešte horší. Radšej by som šla na ulicu, tam patrím. Alebo vyvádzať s Rogožinom a zajtra ísť za práčku. Veď ja v tomto byte nemám kúska vlastného. Odídem. Poslednú handričku tu nechám. A kto si ma vezme nahú? Len sa opýtajte tu Gaňu, či si ma vezme. Ani najposlednejší žobrák si ma nevezme. Žobrák si vás nevezme, Nastasia Filipovna, úprimne povedané. Ale knieža áno. Je to pravda, knieža? Je. Vezmete si ma, ako som, bez ničoho? Vezmem. Nastasia Filipovna. Nič neviem, Nastasia Filipovna.
Nic som nevidel. Máte pravdu, ale ja verím, že mi tým preukazujete vy česť a nie ja vám. Ja som nič, ale vy ste trpeli. A z takého pekla ste vyšli čistá. A to je veľa. Pánu Gaňovi ste dali 70 000 a vravíte, že opustíte všetko, čo tu máte. A to by nik iný neurobil. Ja vás, Nastasia Filipovna, ja vás ľúbim. Umriem za vás, Nastasia Filipovna. Nikomu nedovolím, aby na vás slovo povedal, Nastasia Filipovna. Ak budeme chudobní, budeme pracovať, Nastasia Filipovna. Ale možno, že ani nebudeme takí chudobní, že budeme veľmi bohatí. Ešte vo Švajčiarsku som dostal z Moskvy list. List nemusíte skúmať. Knieža je naozaj boháč. Zdedil 500 000 000. Knieža, sadni si ku mne. A vy ostatní, vy sa dívajte. Dívajte sa dobre a gratulujte Nastasii Filipovne. Knieža, vzdaj sa jej. Ja si uberiem. Ja. Hneď teraz si ju vezmem. Moja je. Dám jej, na čo si pomyslí. Počuješ, knieža, ako sa o tvoju nevestu mužík jedná? Rogožin je opitý, ale vás veľmi ľúbi. A nebudeš sa potom hanbiť, že ti nevesta skoro s Rogožinom ušla? Nie, nebudem. A keď ti povedia, že si tvoju ženu dlhé roky tocký vydržiaval, nezriekneš sa jej? Nie, nezrieknem. Nežili ste s ním z vlastnej vôle. A nikdy mi to nebudeš vyčítať? Nikdy. Nož, daj si pozor. Nezariekaj sa na celý život. Nastasia Filipovna, chceli ste sa teraz zahubiť. A vy zatiaľ za nič nemôžete. Čože je na tom, že za vami prišiel Rogožin a že vás Gavrila Ardalionovič chcel oklamať? Prečo si to stále pripomínate? Vy ste asi tak veľmi nešťastná, že sa naozaj cítite vinnou. O vás sa treba veľmi starať. Nastasia Filipovna, budem sa o vás starať ja si vás budem veľmi vážiť. Po celý život, Nastasia Filipovna. Ďakujem vám, knieža. So mnou nikto teraz takto nehovoril. Všetci sa o mňa jednali, ale nik z poriadnych ľudí o mňa nestál. Rogožin, kam si ma to chcel odviesť? Do Jekaterinhofu. Takého mládenca predsa nezničím, ako je knieža. Nie. Poďme, Rogožin, prichystaj svojich 100 000. Nič to, že si ma chceš vziať. Peniaze mi predsa len daj. Možno ani nepôjdem za teba. Alebo si myslíš, že keď si sa sám chcel oženiť, že ti peniaze ostanú v ruke? Mýliš sa. Som nehanebnica. Knieža, tebe teraz pristane Aglaja Jepančinová, nie Nastasia Filipovna. Ty sa nebojíš, ale ja by som sa bála, že som ti život skazila, že mi to budeš potom vyčítať. A ty, Gaňka, si sa prerátal s Aglajou Jepančinovou. Vedel si to? Keby si sa nebol s ňou jednal, určite by bola šla za teba. Hádam nie. Hádam nechcete. Uličnica som. Tak čo, Rogožin? Ideme? Hej, vy okolo vína! Sem s vínom! Budem piť. A muzika? Bude? Bude. Nastasia Nepribližuj sa! Moja je. Všetko je moje. Kráľovná. Ideme! Hotovo! Ideme, hotovo! Nie. Počkaj ešte. Gaňka, čo si mi zišlo na chcem ťa odškodniť. Posledný raz ti chcem nazrieť do duše. Vidíš tento balík? Je v ňom 100 000. Teraz ho hodím do kozuba, do ohňa pred všetkými. Všetci sú svedkami. Len čo ho celý zachváti plameň, načiahni sa do kozuba, ale bez rukavíc, holými rukami. Rukávy si vysúkaj a vytiahni balík z ohňa. Keď ho vytiahneš, bude tvoj. Celých 100 000. Prstíky si trochu popáliš. Ale veď je to 100 000, len si predstav. Ale ak po nepôjdeš ty, nech zhorí. Nikoho k nemu nepustím. Preč! Všetci preč, peniaze sú moje. Vzala som si ich za noc u Rogožina. Rogožin, sú peniaze moje? Tvoje, radosť moja, tvoje, kráľovná. Tak všetci ustúpte. Urobím, čo chcem. Neprekážať. Čo? To
To nie je možné. Miškin, Rogožin, vy, Gavrila Ardalionovič, či nevidíte, že je šialená? Zadržte ju, zadržte. Kráľovná všemohúca, 100 000 horia. Preč, všetci nabok. Kaňa, môj vyvolený, čo stojíš, človeče? Tam sú peniaze, les. Šťastie sa na teba usmieva. Hej, zhoria, zahambia ťa, potom sa obesíš. Nežartujem. Tenký ohnivý jazyk oblizuje balík. Oheň sa rozbehol po papieri, po rohoch, chytil obal. Gaňa meravo stojí, nehýbe sa. Tak sa to robí, kráľovná po našomu. No kto z vás dokáže taký kúsok lotry? Gaňa, hýb sa, fanfarónik, zhoria! Och, prekliatí! Vodu, lieh. Gaňa zamdlieva. Zachráňte peniaze, počujete? Predsa len Gaňa odolal. Vydržal, do kozuba nečiahol. To značí, že jeho samoľúbosť je väčšia ako chamtivosť za peniazmi. No, nič to sa preberie. Balíček je Gaňkou. A teraz s Bohom. S Bohom, knieža. Poprvý raz som poznala človeka. S Bohom všetci. Rogožin, ideme. Idem do Jekaterinhofu a zajtra na ulicu. Nastasia Filipovna, počkajte! Počkajte!